Tak, máme tu vyriešiť nasledovné zadanie. Po zavedení nového technologického postupu sa zvýšil počet výrobkov o 35 Koľko kusov výrobkov sa vyrobilo starým spôsobom, keď teraz vyrábajú 108 kusov? Poďme si to trochu nakresliť. Takže vyrábali 100% a zvýšili o 35%. Čiže teraz vyrábajú 135% výrobkov, čo tvorí 108 kusov. Ak by som si zostavil trojčlenku nasledovne, 135% mi tvorí 108 kusov, 100% mi tvorí nevieme koľko kusov. Toto hľadáme. Keď si to rozumne zostavím, tak x ku 108 sa rovná 100 ku 135. To znamená, x sa rovná 100 lomeno 135 krát 108. X, keď to dám do kalkulačky, mi vyjde 80 kusov. To znamená, že starým spôsobom sa vyrábalo 80 kusov. Úloha je vyriešená.